Tulipániky, choďte dozadu. Ani chcú byť všetci vpredu, tak choďte všetci dopredu, no. No choďte všetci dopredu, keď chcete byť všetci vpredu. Jasné, čo budete vzadu? Sebík nám povedal, deti, že máme zavolať slnko. Tak ho pekne zavolajme. Slnko, slnko, poď nám na švejličko, dáme ti krajíčko, otvoríme plánaj, dáme ti kúzávaj. Aha, deti, slniečko už vyšlo a sa zobudilo. Skúsime mu pomôcť? Tak ideme. Slniečko sa zobudilo, popreťahovalo kosti, cez mrak dávku vystrčilo, zasmialo sa a radostný vyleteli včielky, motýle, šantia v tráve, jenka pomalu rozhodesi, mravce našli sladkú trávu. Obzerá sa slnko zlaté, čo sa všade z práce majú a slniečko len sa smeje. Naozaj sa smeje, deti. A teraz tulipániky pôjdu dozadu. Tulipániky dozadu, ty nie si tulipán. Tulipániky tu budú stať ako vojaci teraz. Ako vojaci tu stoja tulipániky. Ani sa nepohnú. Kupko, môžeš. Poďku. Poďte, kvietky. Poďte, kvietky, poďte sem. Ja vás, máme, prinesiem. Na láskou pastu na dosť, do kvetici prelalo. Námička si zaslúži, izbe svoju odúži. Zvoní zvonček všetci. Zvoní zvonček práve, už také milejci, pošle práve, výrazy prikvety. Popýtaj sa. Choď ku fialke, choď najprv ku fialke. Dej ku fialke. Ja som kvietok, fial. Aké? Také? Aká? Tak. Úpava, čiapku, zlatú čiapku, výmeň, zástrih, doske, cinky, výzva,